netreba mať dve tváre a treba ľuďom hovoriť pravdu. Tak poďme na to. Prešovský samosprávny kraj má príslušne všeobecné záväzné nariadenie, ktorým sa rozdeľuje časť dotácií cez zastupiteľstvo, ale aj výzvu predsedu samosprávneho kraja. Táto výzva, ktorá sa týka predsedu samosprávneho kraja, v praxi znamená to, že úradníci ju zúradujú a pán Majerský rozhodne, komu, koľko, ako. Jasná logika. Poďme ale ďalej. V Prešovskom samosprávnom kraji je 664 obcí a 23 miest. Minulý rok dotáciu predsedu Prešovského samosprávneho kraja, pána Majerského, dostalo 5 miest. 3 mestá patria primátorom z kresťansko-demokratického hnutia. Čo sa týka obcí, dotáciu získalo 51 obcí, z ktorých 26 obcí vedie kresťansko-demokratické hnutie. Viac ako polovica. To ešte stále nie je všetko. Keď pán Majerský povie, že dáva všetkým a je to jeho rozhodnutie, jeho dotačná schéma, tak sa na to pozrime 3 číslami. KDH má v kraji 93 starostov, dotácia od pána Majerského pre 26. Hlas má 92 starostov, dotácia 8. Smer má v kraji 48 starostov, dotáciu získalo 5. Takže tvrdiť, že dáva všetkým, je ďalšie klamstvo.